Ahojte, ste na kanále Škrčok. Vítajte u nového videa. Ako ešte všetci viete, boli Vianoce a ja by som chcela spraviť taký mini unboxing na jednu vec a sa pozrieť, čo to je, pretože možno to niektorí už máte, boli na to reklamy z Dračika a ja som dostala túto. Pluto. Pluto už nie je planéta. To sa mi mega páčilo, takže mám ho. A mal by to byť nejaký asi nočný svietnik a malo by to vydávať nejaké zvuky a tancovať. Je to z Fizzipet, z Dračika, takže ideme sa pozrieť, čo to je. Najprv to máme, že add water to reveal. Ak budete počuť zvuky na pozadí, tak sa ospravedlňujem, pretože tá moja sestra sa hrá a tak ďalej. Čiže ospravedlňujem sa, keď budete počuť nejaké zvuky, lebo ja nemám tak akože odstraňovať z pozadia nejaké zvuky, nejaké detaily. Ja sa to ešte všetko naučím. Dobre, tak ideme rozbaľovať. Asi by to malo byť nejako tu. Ja sa vám ozvem, keď to rozbalím. Dobre, ja už som to otvorila, ideme sa pozrieť, čo to je. Jasne, že tieto tu návody dajaké. Fizzipet. Čože? Neviem, v akom jazyku to je. No dobré. Ďalšie nejaké návody. Potom tu máme kolekciu. Ideme sa pozrieť, že ako sa to vlastne robí. Takáto kolekcia. Tu je Pluto. Toho máme. Jelly, Cory, Finn, Luna, Taco. Niektoré z nich sa mi zdá, že má sestrnica. Sa mi zdá, že má Cory. Má Cory a my budeme mať Pluto. Moja sestra má asi Jelly. Dobre. Tak my sa ideme pozrieť, že ako sa to vlastne robí. Dobre, že tu je obrázkový návod, lebo ja by som to nechal počítať, lebo to si každý viete, že proste nerada čítam návody, lebo lepšie je takéto kreslené. No dobre, najprv tu máme to otvoriť a tento saček máme dať do koša. Potom čistú vodu máme tam dať, zašrubovať a potom sa nám objaví akože naše zviera. A potom si naštudujeme to ten interactive mod a nejaké mody rôzne a si ich potom pozrieme. Dobre, tak najprv máme vybrať toto a dať toto do koša. Dobre. K tomu sú aj baterky. Čom to nemohli dať do toho? Takže tie baterky boli k tomu pripevnené s tou paskou, ja som to dajako roztrhala. Teraz sa to snažím dať vonku, ale asi pôjdem za takým, aby mi to otvoril. Ešte sa dajako posnažím to rozobrať. Ja som teraz prišla na to, tu treba šrubovák. Ja som hlúpa. Mám šrubovák. Jej. Ideme to šrubovať. Dám nejaké zvuky na pozadí, možno budete počuť, budem sa ich snažiť prekričať. Tu skipnem. Mám to. Ja som to nevedela šrubovať, lebo som to celý čas točila do zlej strany. No dobre, idem rozbaliť baterky. Tie baterky boli v paske, ešte majú na sebe. Fajn.
teraz to nešlo, tak dobre. Dávam baterky. Čože? Oh my god. OK, mám to zašvované, čiže teraz to musím... Oh my god. To ale hučí. Oj. Toto má ísť do koša. A tu je nejaká takáto vec. Mini návod. To je toto, čo vraveli. Oh my god. To je milé. Dobre, to mám. A to je on-off. Aha, ja som nevedela. No dobre, tak ja idem to vyhodiť. Dobre, dám vodu. Takže to tam idem opatrne naliať, lebo ja sa bojím. Počkaj, to čo je? Opatrne, čo ja nalijem do systému Dragon. No jasne, že prelievam. A idem po servitky, mám tu zachrana. Oh. Sripy tropa. Asi bude treba viacej vody. No určite viacej bude treba. Čo robí? Ideme zase po vodu. Idem doliať, ale sa bojím. OK, to bude dosť. Oh my god. So cute. So cute. To prdí. No to nevidno veľmi na kamere. Dobrá, teraz je to lepšie. No to zaostrím. Cute. Jem to za... To je vrchnek. Sejek má zatvoriť. Dobre. Oj. Dobre, no tak ja idem sa pozrieť na nejaký mod a potom to vyskúšame. Dobre, na čo som pochopila, že mám toto tu kliknúť. Som klikla. A tu si môžem dávať hociaké pesničky do tej strany. A tu predošla pesnička. On tancuje. Nie. Nie. To je najveselšie. To už mi tam späť. No tak tancuje. Dobre, idem vyskúšať niečo ďalšie. OK, tam je interactive mode, že tam môže tu a tam hociak bude, že akože že hladný, že bude
jesť alebo prdieť. A potom ešte môže pusu akože dávať zvuk, crumpy, to neviem, či je. A plávať a spievať. A že keď dlho podržím, no tak sa dačo stane. Ale ja neviem presne čo, takže to idem vyskúšať. Neviem, či sa to vypne. Pri nejaké... Jej. Tak. To sú akože iné pesničky, jej. A to je milé. Dobre, potom tu máme ešte posledný Night Mode, takže si ho idem pozrieť, že ako sa to robí. A počkajte tu chvíľu. OK, to je toto, jak som dlho podržala. Raz, dva. Čakaj. A akože to budú také iné. Také, že no, a to je také. Také dnes uspanie. Dobre, tak to bolo všetko. A takúto zase dneska rozbalili. Vecičku je strašne milá a ešte tancuje tam vnútri v tej kukle vo vode. Tak keď sa vám video páčilo, hoďte like a čaute.